V sobotu 25. júna sa na štadióne Teje Iskra v Holíči konal už 6. ročník memoriálu Miroslava Olivu, Igora Slobodu a Milana Šebestu. Turnaj v minifutbale je pokračovaním predchádzajúcich ročníkov memoriálu nesúceho meno Miroslava Olivu. Organizátori, holícki pláckari, si takto už 18 rokov pripomínajú svojho spoluhráča a priateľa, ku ktorému medzitým pribudli ďalší dvaja predčasne zosnulí futbaloví kamaráti. Na oficiálnom otvorení sa opäť zúčastnili aj rodičia a príbuzní všetkých troch, na ktorých počesť sa tento turnaj organizuje. Spolu s Romanom Hrnčiríkom otvoril turnaj aj primátor mesta Zdenko Čambal. Súťažné podujatie malo i tohto roku tradičných účastníkov. O putovný pohár prišli zabojovať týmy Malaciek, Lučivnej, Muteníc a tri domáce mužstva, Hádzanári Holíč, Starí páni a Pláckari. Rozdelení do dvoch základných skupín zvádzali medzi sebou súboje systémom každý s každým v časovom limite 2x20 minút. Dva najlepšie týmy z každej skupiny sa stretli v zápasoch o umiestnenie. Celkovým víťazom turnaja sa stal už po štvrtýkrát Celok Muteníc, ktorý vo finále porazil Pláckarov najtesnejším rozdielom 4-3. Na treťom mieste skončili Starí páni Holíča, ďalšie priečky obsadili Hádzanári, Lučivna a Malacky. Cenu pre najlepšieho strelca si odnesol Tibor Blatnický z týmu Pláckarov. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Miloš Podmaďarský z mužstva Starých pánov Holíča. Organizátori na záver vyjadrili vďaku sponzorom za finančné príspevky či drobné dary, divákom za účasť a hráčom za férovú hru.